Príjemný dobrý deň, vážení televízni diváci. V dnešnej relácii na Koberci privítame starostu mestskej časti Košice Krásna, pána doktora Mareka Kažimíra. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň všetkým. Pán starosta, povedzte nám niečo o vašej nádhernej obci, ktorá vlastne takmer úplne splýva už pomaly dnes s Košicami. O Krásnej, keď mám začať rozprávať, tak už ten názov je taký zaujímavý, Krásna. A človek očakáva fakt, že niečo tam zaujímavé a pekné uvidí. A chcem sa vrátiť do minulosti, kde pokiaľ bola Krásna ešte pod maďarským vplyvom a v podstate patrila do Maďarska, tak aj v histórii sa často opakuje názov Séplak, čo v preklade znamená to isté ako po slovensky Krásna, pekné bývanie. Krásna je zaujímavá aj tým, čo sa týka histórie, že osobne som našiel na internete len dve najstaršie mesta, čo sa týka prvej písomnej zmienky. Krásna má prvú písomnú zmienku z roku 1143 a pred Krásnou sú len dve mesta na Slovensku. Vážne mesta, a to je Nitra, ktorá je prvá samozrejme, a druhá je Bratislava. Takže tohto roku, v roku 2018, Krásna oslavuje pekné jubileum, 875 rokov, respektíve výročie prvej písomnej zmienky. Je to krásne naozaj výročie. Vy ste so sebou donesli aj knihu o Krásnej. Kedy ste ju vydali? Knihu sme vydali v roku 2005. Je to taká prvá ucelená monografia o histórii súčasnosti, aj súčasnosti Krásnej. A je zaujímavý aj erb Krásnej, ktorý vychádza, niekedy Krásna pozostávala z dvoch samostatných dedín, ktoré v roku 1945 sa spojili do jednej, do Krásnej nad Hornádom. A ten erb vlastne vychádza z dvoch erbov týchto dvoch obcí. A čo je zaujímavé, je to, že je tam prvok toskanského stĺpu, ktorý vychádza z našho klasického kaštieľa. Potom je tam samozrejme aj furmanské koleso, vtedy obyvateľia sa živili furmanstvom. A z rodu, respektíve z erbu Meškovcov, ktorí boli hlavnými donátormi, ktorí prišli do Krásnej v 18. storočí a aj zaslúžili sa o túto podobu našho kaštieľa, je lev, ktorý drží trojružu. Takže tento lev je takisto princípom asi chrábrosti, síly, hrdosti, je takisto v našom erbe. Spomínali ste Meškovcov, vám sa podaril veľmi pekný kúsok minulý rok, oprava hrobky pána grófa Meška. Ako ste čerpali peniaze a ako sa vám to darilo? Chcem povedať, že hrobka barona Jozefa I. Meška, ktorý je tam pochovaný so svojím synom, a spomínam barona Jozefa I. Meška preto, lebo on sa zaslúžil v roku 1780 o klasickú podobu nášho kaštieľa a zrekonštruoval tento kaštieľ do tejto dnešnej podoby. Túto hrobku sa nám podarilo zreštaurovať a zrekonštruovať vďaka dotácii z Ministerstva kultúry. O túto dotáciu sme sa usilovali úsilovne minimálne 3-4 roky. Samozrejme, vždy sme neúspeli, až sa to podarilo minulý rok a získali sme na jej obnovu 20 000 eur. Celkové náklady, vzhľadom k tomu, že hrobka bola rozobratá do posledného kameňa, keď prídete do Krásnej, budem rád, keď samozrejme aj divákom ju ukážete, bola rozobratá, zreštaurovaná, opravená a bolo nutné aj domodelovať chýbajúce prvky. Takže celkové náklady dosiahli výšku 45 000 eur, ale teraz fakt si myslím, aj podľa názoru reštaurátorov, táto hrobka minimálne vydrží ďalších 200 rokov. No, to je fantastické. Vy máte v mestskej časti Košice Krásna aj nádherný kaštieľ a kúriu. Niečo aj o tom, keby ste nám mohli porozprávať. Dá sa navštíviť, dajme tomu, tento kaštieľ? Kaštieľ sa dá navštíviť, len je dopredu potrebné zavolať. Kaštieľ má svoju web stránku www.kaštielkrasna.sk. Určite odporúčam návštevu tohto kaštieľa, ktorého začiatky začínajú a boli pri archeologických nálezoch nájdené pozostatky zo 16. storočia, kedy aj v Krásnej pôsobil Marek Ryžin, ktorý predpokladáme aj archeológovia, aj pamiatkári, že z tohto miesta, na tomto mieste bol postavený nejaký rehoľný dom. A Marek Ryžin, ktorý spravoval majetok jezuitov, tak v podstate v Krásnej sídlu v tomto rehoľnom dome.
Po protiharburských povstaniach, po tom, čo František II. Rakoci v podstate stratil Krásnu a císar Ferdinand daroval Krásnu celú aj s týmto reholným domom Jakubovi III. Meškovi, tak samozrejme Krásna aj kaštiel prechádza do vlastníctva barona Jakuba Meška a začína sa taká zlatá éra kaštiela, kde sa samozrejme pod vplyvom cisárskeho dvora prichádzajú do Krásnej nové architektonické postupy a samozrejme klasicizmus, ktorý je teraz na fasáde kaštieľa. Na čo slúži dnes tento kaštieľ? Je ako múzeum alebo aj nejaké iné subjekty v ňom sídlia? Kaštieľ slúži teraz ako, je tam jedna časť venovaná expozícii, archeologických nálezov z benediktínskeho kláštora, ku ktorému sa viaže prvá písomná zmienka. V druhej časti je expozícia nábytku, pozostatkov, respektíve toto, čo sa nám podarilo nájsť a darom získať od obyvateľov v Krásnej a reprezentuje štýl bývania 19. storočia, obliekania, máme tam aj kroje. A potom samozrejme je tam knižnica, to bol takisto nosný taký prvok projektu Európskeho hlavného mesta kultúry, kde sme sa zaviazali obnoviť ľudovú knižnicu, niekedy tam za socializmu bola. A vďaka darom od obyvateľov, ktorí nám darovali knihy, rôzne časopisy, pokiaľ príde návštevník do kaštieľa, vie si dať kávu, vie prečítať si aj možno nejakú zaujímavú knihu, ktorú možno že nájde v nejakom antikvariáte. V akom stave je momentálne ten kaštieľ? Potrebuje nejakú rekonštrukciu alebo je zreštaurovaný, rekonštruovaný? Kaštieľ je zreštaurovaný a bol zrekonštruovaný komplexne v roku 2012-13, už toľko rokov ubehlo, v podstate už je 2018, takže v 2012 sme začali s rekonštrukciou, v 2013 septembri bol skolaudovaný. Musím povedať, že vzhľadom k tomu, že našli sa ďalšie archeologické nálezy a pamiatkári trvali na zmene postupu stavebných prác, niektoré časti kvôli záchrane pamiatok sme nemohli odizolovať. V jednej časti sa nám to aj prejavilo, s tým, že kaštieľ zo spodu, tam, kde sa neurobila tá izolácia kvôli klembám, ktoré sa našli pod zemi, nasáva vlhkosť. A vzhľadom k tomu, že nebolo možné to oplechovať nejakým takýmto systémom, ktorý je dnes parapety, tak keď napadá sneh, potom sa vznikne ľad, tak niektoré časti omietky samozrejme treba ošetrovať častejšie. To znamená, aj teraz už si po tých 3-4 rokov vyžaduje nejaké menšie detaily úpravy, ale pri tých historických budovách asi to je tak. No, spravovať historické budovy naozaj asi dosť problém, pretože je tam množstvo faktorov, ktoré do toho zasahujú. Vy máte takisto v správe ešte aj veľmi peknú kúriu v kaštieli, pri kaštieli, takže nám niečo o tom povedzte. Kúria je takisto zaujímavý objekt, je z roku 1773 a chcem povedať, že áno, je v Krásnej, len Krásna mestská časť nie je vlastníkom ani správcom, je v súkromných rukách. A som veľmi vďačný pánovi inžinierovi Lahitovi, ktorý kúpil tento objekt fakt v hodine 12, keď sa už múry rozchádzali a hrozilo zrútenie celej kúrie, preto lebo investoval do tohto objektu neskutočné peniaze a vďaka nemu je tento objekt fakt zrekonštruovaný, zreštaurovaný a vyzerá veľmi nádherne. Takže zatiaľ nie je využívaný verejne, dá sa tam dostať len po dohode samozrejme s pánom vlastníkom, s pánom Lahitom. A nie je tam ani nejaké múzeum. Čo sa bude ďalej týkať využívania, aké bude jeho ďalší osud, to vám neviem povedať. Lebo ešte vždy sa nejaké detaily na nádvorí ešte sa dokončujú. Ale je zachránená nádherná pamiatka. Poďme sa teraz pozrieť na súčasnosť obce. Kedysi vlastne Krásna bola samostatnou obcou, dnes patrí medzi mestské časti. Ako je v súčasnosti v Krásnej? Ako máte infraštruktúru? Krásna, tak ako aj ostatné mestské časti takéto vidieckého štýlu, bohužiaľ nemohla čerpať eurofondy vtedy, keď v podstate bolo možné využiť a veľa obcí využilo tieto eurofondy na rekonštrukciu chodníkov, dažďových kanalizácií, opravu na mestia. Krajské mesta boli z tohto operačného programu vylúčené. Z tohto dôvodu nám neostávalo nič iné, len spoliehať sa samozrejme na podielové dania a dotácie zo strany mesta. A postupne, krok po kroku, samozrejme aj za cenu zobratia si úveru, začať rekonštruovať základnú infraštruktúru. Krásna po roku 89 nemala všade verejný vodovod, nemala
Celé Krásne nebola kanalizácia, systém odvádzania odpadov bol cez žumpy. To znamená, to boli základné priority starostu, ktorý nastúpil v roku 1990, vodovod, kanalizácia. Dnes môžem povedať, že Celá Krásna má všade vodovod, to znamená dostatok pitnej vody. Všade je verejná tlaková kanalizácia, niekde máme ešte gravitačnú, ale Celá Krásna je odkanalizovaná. A čo ostáva doriešiť? Samozrejme sú chodníky, ktoré v Krásnej, aj vzhľadom k tomu, že tie komunikácie v historických dobách niekde sú užšie, niekde nám nevinde chodník, ale je potrebné to doriešiť. A po tretie, problém Krásnej, vzhľadom k tomu, že máme väčšine tlakovú kanalizáciu, je s odvádzaním dažďových vôd. To znamená, keď je prietrž mračný, alebo také počasie ako teraz, lebo sneh sa topí, táto voda ostáva na komunikáciách, a čo spôsobuje samozrejme problémy chodcom, ale aj vodičom. Takže musíme dobudovať gravitačnú, iba dažďovú kanalizáciu. Máme už to odkonzultované aj s vodohospodárskym podnikom, kde chceme zaústiť dažďovú vodu do Hornádu, respektíve do Torisy. Ale stojí to obrovské finančné prostriedky. To je jedna vec. A druhá vec je, tak ako celé Slovensko sa borí s problémom nevysporiadanými pozemkami pod komunikáciami, kde aj v Krásnej je viac ako 60% ciest vlastne pozemkov pod cestami v rukách súkromných vlastníkov. A toto je neskutočný problém pri vybavovaní stavebného povolenia. Robí vám, dajme tomu, problém aj ten hlavný ťah, ktorý ide cez Krásnu? Štátna cesta druhej triedy a prieťah Krásnou je prvá a najviac zaťažená ulica komunikácia v Krásnej. To je poprvé. Po druhé, nevyzerá dobre. Sám nie som spokojný s tým, že poprvé nie je tam upravená zeleň, nie je tam dažďová kanalizácia a ten vstup do Krásnej od mestskej časti nad jazerom, kde je kovošrot, kde je priemyselná časť, nie je dobrý. Je tam plno prachu a špiny. Na tohto roku chceme dať urobiť dopravnú štúdiu dopravnému projektantovi, aby sme vytvorili zelené zóny, aby sme dobudovali kanalizáciu dažďovú, odviedli túto vodu. Pripravili projektovú dokumentáciu na spomalenie vozidiel od Nižnej Hutky, ktorý niektorí vodiči idú aj 80 km rýchlosťou, zastavia sa až na svetelnej križovatke, aby sme to spomalili, ukľunili tú dopravu a samozrejme zatraktívnili Krásnu, lebo cez Krásnu fakt prechádzajú tranzitní vodiči až do Trebišova. Chcem povedať, že aj napriek tomu, že nie sme zodpovední za túto komunikáciu, lebo štátne cesty druhej a tretej triedy má na starosti vo vlastníctve správe mesto Košice, participujeme a pomáhame mestu minimálne s projektami a s vybavením stavebného povolenia tak, aby sme postupne po etapách aj tento hlavný prieťah zatraktívnili a samozrejme tak, aby aj vodiči, aj návštevníci, ktorí prechádzajú týmto ťahom, sa cítili v Krásnej dobre. Koľko obyvateľov má teraz mestská časť? Vlastne vás tam postihla teraz taká dosť mohutná výstavba v novej časti, tak ako vlastne sa rozširuje Krásna? Krásna zažíva boom stavebný, to ste dobre povedali, preto lebo mesto v starom meste ani mestskej časti nad jazerom nemá sa kde rozširovať. Všetci samozrejme chcú stavať a budú stavať v okolitých, okrajových mestských častiach, ktoré majú dostatok veľké územie, dostatočne veľké územie, veľký kataster. Od roku, keď som nastupoval za starostu roku 2002, koncom roka 2002, Krásna mala 3200 obyvateľov, mali sme o 150 viac ako Barca, ktorá je taká porovnateľná bola vtedy. Dnes má Krásna, vzhľadom na ten masívny rozvoj individuálne bytové výstavby, nové lokality IBV na hore, IBV Krásna pri jazere, IBV pri mlyne, teraz IBV Záhumne, 5250 obyvateľov. To znamená, veľký skok naozaj. Atakujeme Šacu, ktorá má 5600 obyvateľov a ja verím, že za také 4 roky Krásna bude najväčšia malá mestská časť. Tak to verím, že áno. Aká infraštruktúra vlastne v týchto častiach je takisto porovnateľná aj s tou staršou časťou? Nie, práve že tam si myslím, a tam sme spokojní s infraštruktúrou, lebo developeri, ktorí prišli do Krásnej a samozrejme pripravili tie dostavné pozemky, vybudovali kvalitné cesty, kvalitné chodníky, kvalitné verejné osvetlenie, ktoré potom odozdávajú do správy a vlastníctva majetku mestskej časti. Tam nie je potrebné riešiť a dobudovať nejakú zvlášť infraštruktúru. Horšie je to tej starej časti, ktorá sa vývojovo vyvíjala a s takými podmienkami, ako boli v histórii, to znamená aj s tými širšími, užšími uličkami. A tam musíme hľadať kompromisy, samozrejme hľadáme riešenia, či to je zjednosmernením niektorých ulic,
či osadzovaním spomaľovacích práhov, aby sme tú dopravu ukľudnili. Košičania si určite pamätajú, ale aj tí, ktorí boli v okolí Košíc, problémy s vylievajúcim sa hornádom, ktorý zastihli najmä naozaj niektoré domy v Krásnej, ako je to v súčasnosti. Sú tie protipovodňové opatrenia už urobené dostatočne tam? Protipovodňové opatrenia nie sú urobené dostatočne na storočnú vodu. Toto, čo bolo v roku 2010, tak musím povedať, že to bola 50-ročná voda. A na rozdiel od mestskej časti nad jazero, kde je vybudovaná protipovodňová hrádza, ten betónový múrik na pozdĺž promenády, tam tento múrik je už rátaný na storočnú vodu. To znamená, Krásna musí prejsť procesom výstavby novej protipovodňovej hrádze, kde musíme zvýšiť hrádze, ktoré už máme existujúce, a dobudovať nové na úroveň tých, ktoré sú na druhej strane. Vtedy bude Krásna na 100% chránená aj pred storočnou vodou. Teraz bohužiaľ tí obyvateľia, ktorí bývajú v tej lokalite 1. mája, ulica pri Hornáde, tak bohužiaľ tí samozrejme nie sú nejak ohrozovaní často, ale pokiaľ príde taká situácia, ako to bolo v roku 2010, tak pokiaľ sa nebuduje hrádza, hrozí znovu problém a evakuácia. No, to bola dosť nepríjemná situácia, ja si ešte pamätám, keďže som Jazerčanka, tak naozaj tam tie priesaky vody boli veľmi nepríjemné, tak držíme palce, aby sa to nezopakovalo, aby ste stihli včas takéto niečo urobiť. Spomínali sme, že vlastne máte veľký boom a rast vlastne obce, s tým pribúdajú zrejme aj mladé rodiny, deti. Máte dostatok miest v škôlkach, ako je to so školami v Krásnej, alebo navštevujú skôr nejaké pridáhle mestské časti? Vzhľadom k tomu, že mestská časť je blízko mestskej časti nad jazerom, kde si je dostatok kapacít aj škôlok, aj škôl, dosť veľa obyvateľov aj z Krásnej vozí deti do základných škôl na jazere, aj do škôlok. V Krásnej po otvorení minulý rok sme otvárali v cirkevnej škole ďalšiu triedu predškolského zariadenia. To znamená, teraz nie sú nejaké také problémy, aby deti, ktoré majú 3, 4, 5, 6 rokov, mali problém byť umiestnené v týchto predškolských zariadeniach. Škola takisto ešte nie je naplnená na 100% kapacity. V Krásnej máme cirkevnú základnú školu. Takže obyvateľe majú na výber, či dajú dieťa k nám do školy a bude dieťa blízko, alebo si môžu vybrať v rámci mesta. Si myslím, že je široká paleta a ponuka škôl rôznych typov. Máte viac teraz mladých ľudí alebo skôr seniorov v obci? Z 5200 obyvateľov som si urobil takú štatistiku, 250 je 800 seniorov, to znamená nad 62 rokov veku. To znamená aj vplyvom toho budovania nových lokalít, Krásna mladne, samozrejme prichádzajú mladé rodiny, takže väčšinou sú samozrejme tí mladší. Čo ponúka mestská časť Krásna pre týchto mladších obyvateľov? Aké máte tam nejaké zaujímavé združenia, kluby? Čo sa týka združení, si myslím, že máme vytvorené podmienky na šport aj na kultúru. Konkrétne známy súbor, denická folklórna skupina Krásňanka, rada privíta ľudí, ktorí sa venujú folklóru, vedia tancovať, vedia spievať a radi to robia. Ďalej máme futbalový klub FK Krásna, kde samozrejme môžu sa prihlásiť nádejní futbalisti, či žiaci, či dorastenci. Potom určite máme ďalšie organizácie, ktoré spolupracujú s deťmi. Čisto je občianske združenie Gaštanové krídla pre deti, ktoré pripravujú rôzne akcie pre deti v rámci celej Krásnej. Či to je materské centrum pre tie najmenšie deti, pre mamičky, ktoré môžu prísť a môžu prihlásiť deti do hodín alebo na hodiny hudobnej výchovy, kde sa s deťmi hrajú, sú tam tvorivé dielne. Toto má na starosti napríklad občianske združenie Pimpolo, ktoré pôsobí takisto v Krásnej. A čo sa týka športu, kultúry, pozývam všetkých tých, ktorí majú radi šport, kultúru, históriu tohto roku do Krásnej, lebo pripravujeme kalendár kultúrnych športových podujatí od januára až do decembra a určite budú veľmi zaujímavé. Urobte nám taký prierez vlastne z toho, čo všetko pripravujete. Tak najbližšia akcia, ktorú chystáme v spolupráci s Farským úradom, je dnes o 18.00 je koncert v našom rímskokatolíckom kostole, kde vystúpia tri telesa. Je to predovšetkým chrámový zbor, náš v podstate náš zbor, ktorý vedie pani kantorka.
Potom bude to taká zmes, lebo do toho vstúpia dedinská folklórna skupina so svojimi pesničkami, so svojimi vinšami a potom sú tu samozrejme, je tu zbor z cirkevnej školy, to znamená, deti sa takisto odprezentujú piesňami. A v priebehu tohto roka určite odporúčam vašim divákom prísť a navštíviť krásnu minimálne na súťaž, bude to v maji, už asi 5. ročník o najlepší guľaš krásnej. Je to veľmi dobrá akcia s hudbou, s muzikou, samozrejme s ochutnávkou. Potom určite na Deň krásnej 5. júla s pokračovaním 7. júla, kde do krásnej prídu Kolárovci. Takže určite si myslím, že je to veľký ťahák a pozývame všetkých, ktorí majú radi Kolárovcov, samozrejme majú radi stredovek, príde občianske združenie Via Casa, ktorá predstaví historickú kuchyňu zo 16. storočia, zvyklosti zo 16. storočia, takže tu bude mať taký historický nádych, to celé podujatie. No a samozrejme chystáme napríklad Krásna má talent na spôsob známych relácií, to znamená, budeme hľadať najlepší talent v Krásnej v júni z rôznych oblastí športu, kultúry, z poézie. Takže určite... Môže sa tam prihlásiť hocikto? V akomkoľvek veku? Môže sa prihlásiť hocikto. Podmienky samozrejme zverejní, ale treba sledovať našu web stránku www.kosicekrasna.sk. Tak Košice je naozaj krásno, je naozaj krásnou. Čo ešte zaujímavé máte u vás v obci? Čo máme zaujímavé? Vy ste sa tak chceli pochváliť. Že kam sa dá výjsť, aké je okolie, dajme tomu. Krásna má samozrejme veľký potenciál v tom, že má les, má rieku Hornát, ktorá je skladaná na rybačku a má aj štrkovisko, ktoré vzniklo umelo pri ťažení štrku, kde raz rátame, že urobíme rekreačnú zónu a raz to bude fakt prírodné kúpalisko a verím, že má väčší potenciál ako jazero, preto lebo je tam podložie štrkové a tá voda fakt nemá chybu. Potrebujeme ukončiť projekty okolo štrkoviska v súvislosti s Krásnou pri jazere, aby sa ukončil proces terénnych úprav a verím, že raz Košičania budú radi chodiť do Krásnej ako štrkovisku. Štrkovisko je dosť známe, chodia tam momentálne rybári, je to ako lovný revír, čiže rátate s tým, že sa to premení postupne? Áno, čas bude určite na kúpanie a ten lovný revír ostane. Tohto roku sa konečne mení, čo je radosť pre tých rybárov, ktorí majú aj radi ryby, aj radi ich jedia, nielen ich chytajú a púšťajú. Predtým tam bol 5 rokov, sa mi zdá, režim chyť a púšť. Teraz už sa bude dať rybka aj chytiť, samozrejme za určitých podmienok, aj zobrať so sebou a to znamená aj zjesť. Čiže tomu aj nejaká hala z bašta, možno by sa tam postupne... Dala urobiť. Dala urobiť. Aké najväčšie problémy má momentálne mestská časť? Čím bojujete? Najväčšie problémy, tak ako aj jazero, má s dopravou. Hlavne v ranných špičkách a povednejších špičkách Ukrajinská ulica, Slanecká cesta je už nevyhovujúca na ten počet vozidiel. A všetkým nám pomôže rozšírenie Slaneckej cesty na dvojpruh pre jeden smer jazdy, pre druhý smer jazdy. A samozrejme, určite Krásnej, ale aj jazeru, aj celému mestu by pomohli o východný obchvat Košíc, to znamená R2, to znamená Šaca, Krásna a Košické Olšany. Toto sú dve stavby, ktoré sú alfa omega ďalšieho rozvoja Krásnej. Bez týchto dvoch stavieb už ďalšie územia sa nebudú dať rozvíjať, preto lebo pokiaľ sa s týmito stavbami niečo neurobí, v dohľadnej dobe 2-4 rokov môže doprava skolabovať. Máte nejaké informácie, že by sa to dalo riešiť v nejakej dohľadnej dobe alebo ani nie? Rekonštrukcia Slaneckej je pripravená projektovo. Peniaze sú v operačnom programe na to vyčlené vo výške 20 miliónov eur. Najväčší problém je s vysporiadaním pozemkov, ktoré treba zabrať. To je taký veľmi častý problém asi na Slovensku. Hej, tam sa to zaseklo. Čo je potešujúce, s pani starostkou jazera máme pondelok rokovanie s pánom Labašom, ktorý je jeden z najväčších vlastníkov. A chceme otvorene diskutovať, ako vieme pomôcť procesu, aby sa on a samozrejme aj ďalší podnikateľ a ďalší ľudia čo najskôr s mestom dohodli. Lebo toto vnímame ako základ a rozhodujúce, aby sa ten celý projekt ďalej pohol. Čo sa týka R2-ky, je ťažké povedať, lebo R2-ku musí postaviť národná diaľničná spoločnosť, už sa malo stavať. Skôr ako v roku 2022 asi R2 nebude ukončená, to znamená, niektoré veci sa posunuli. Ostáva nám čakať, veriť, dúfať, ja neviem, možno aj protestovať, ale neviem ako. Či tak ako aj iných mestách, že budeme sa prechádzať po priechodoch a budeme blokovať dopravu,
aby vláda alebo vláda urýchlene riešila aj výstavbu R2. Je to naozaj dosť problém, že dostať sa z krásnej a do krásnej v tej čase špičky je naozaj asi veľmi nepríjemné. Poďme sa teraz ale trošičku pozrieť, dáme tomu aj na to, ako je to s verejným osvetlením, aj s tým zvykne mať problém niektoré obce a mestské časti. U vás už je to celé vybudované, je to pokryté dostatočne? Verejné osvetlenie máme zrekonštruované ešte z roku 2003-2004. Kde sme staré svietidla 360W vymenili za 36. Ale nesplňa samozrejme verejné osvetlenie parametre súčasnej modernej doby, kde obce úspešne nahradzujú tieto svietidla LED svietidlami, kde ešte idú na nižšiu spotrebu. To znamená, krásne v tomto roku pripravujeme štúdiu celého verejného osvetlenia a potom vzhľadom na ponuky na trhu, ktoré oslovili nás či to je Stredoslovenská elektráreň, či Východoslovenská distribučná, s ponukami na rekonštrukciu celého osvetlenia v Krásnej s rozložením splátok na nejaké obdobie, tak zvažujeme, že pokiaľ nám štúdia preukáže, že tá náročnosť finančná sa oplatí Krásnej a v nejakom časovom horizonte sa to vráti a chceme v Krásnej, okrem tých nových lokalí, ktoré už majú nové LED svietidla, v celej Krásnej vymeniť staré osvetlenie za LED svietidla. Takže do najbližšej budúcnosti vlastne nejaké plány máte vy ako starosta, ako mestská časť? Plány, čo sa týka moje, v podstate určite vyriešiť čo najskôr, alebo pokúsiť sa vyriešiť čo najskôr základné boľačky a najväčšie boľačky Krásnej. To znamená dažďovú kanalizáciu, dobudovať chodníky, vymeniť aj to, samozrejme aj to osvetlenie, si myslím, že toto je alfa omega, a zrekonštruovať a rekonštruovať komunikácie, ktoré na niektorých úsekoch, či to je pri cintoríne, či niekde inde, neboli zrekonštruované už 20 a 30 rokov. Toto tu je alfa omega, lebo s týmto ľudia dennodenne sa stretávajú, dennodenne sú samozrejme atakovaní s problémami, s nekvalitnými cestami, s chýbajúcimi chodníkmi. Je to o bezpečnosti. Takže toto si myslím, že alfa omega každého starostu a každej obce, aby toto mala v poriadku. A potom môže samozrejme budovať iné veci. Vy ste, keď som čítala na vašej web stránke, robili aj veľmi zaujímavý prieskum minulý rok, čo vlastne chcú občania vašej mestskej časti, aký je najväčší taký ťahák tam bol, čo by chceli najviac? No, toto, čo som povedal, doprava, to má riešiť, len samozrejme nie všetko je v kompetencii Krásnej, preto lebo Slanecku ja neviem zrekonštruovať, neviem vybudovať obchvat Krásnej. Vieme rokovať, vieme prosiť, vieme žiadať, ale to je všetko, čo vieme urobiť s tými najväčšími problémami. Ale samozrejme, vieme urobiť kopu drobných vecí, ktoré spríjemnia ľuďom život, aby bolo včas pokosené, aby bolo na komunikáciách čisto, aby sa neprašilo, aby ľudia mali chodníky. Mm-hmm. Máte dostatok obchodov, dajme tomu? Obchodníkov máme dostatok, ale Krásna si pýta, aspoň niektoré obyvateľia si pýtajú supermarket, ktorý Krásnej nemáme. A hlavne obyvateľia z lokality na hore, kde je to je v podstate malá nová dedinka, kde okolo 500 obyvateľov minimálne už býva. A niektorí by chceli supermarket. Lenže problém je ten, že keď som oslovil existujúce supermarkety, ktoré sú tu na trhu alebo blízkosti Krásnej, všetci chcú byť pri hlavnom ťahu a nechcú ísť niekde extrémne, niekde mimo. Lebo Krásna je samozrejme mestskou časťou a obyvateľi, ak pokiaľ idú z práce, tak nakúpia, zastavia sa rôznych marketov, či to je Kaufland, Tesco na mestskej časti nad jazerom alebo iné blinde, bližšie. A už Krásne takú potrebu supermarketu niektorí nepociťujú a tí obchodníci sa boja, že pokiaľ by aj išli do nejakej také investície, že im to nevinde. No ja verím, že Krásna, keďže je veľmi blízko Košíc, má naozaj nádherné prostredie, že o chvíľku budete naozaj velikánskou mestskou časťou, takže verím tomu, že aj takýto investor tam príde veľmi rád a ešte budú ľutovať možno, že neprišli aj skôr. Pozrieme sa ešte na vašich seniorov. Aký je život seniorov u vás v obci? Klub seniorov veľmi efektívne funguje, čo sa veľmi teším, preto lebo keď som nastupoval v roku 2000, založili sme klub seniorov v roku 2000, keď sa pamätám, 2003, keď zanikol ešte klub alebo zväz bývalých invalidov.
Vtedy sme začínali s 20 členmi. Dnes má krásna 125 členov, aktívnych členov v klube seniorov. Čo sme zaviedli, ja si myslím, že je to dobré, je prvú stredu mesiaci sa stretávam s radou seniorov na takú hodinku pri káve a rozprávame, čo oni majú nové, ako vidia problémy, ktoré vidíme my v samospráve, či to vidia podobne alebo vidia inak, čím potrebujú oni pomoc, čím potrebujeme my pomoc, či pri rôznych kultúrnych akciách. A táto novinka, toto pravidlo sa mi veľmi osvedčilo. Určite áno, ste neustalom kontakte naozaj s tým, čo, aké sú potreby. Využívate takéto niečo, také stretnutia, aj dajme tomu nielen so seniormi, ale chodia za vami aj mladší ľudia? Veľmi ma zaujala myšlienka z juhu, kde fungoval niekedy žiacky parlament, kde starosta sa občas stretával aj s tými mladšou, s tou mladšou generáciou na určitom fóre. Rozprával som s pani riaditeľkou a rozmýšľal som, akým spôsobom tú komunikáciu s tými mladšími zabezpečiť. Tak v škole funguje taký žiacky parlament alebo žiacka rada, ktorá sa pravidelne stretáva a má tiež nejaké kompetencie zo zákona o školách. Tak sme sa dohodli, že v januári na prvé zasadnutie žiackej rady prídem a skúsime rozprávať o nejakej spolupráci a o vymieňaní si názorov na niektoré aj problémy, aj samozrejme aj podujatia, ktoré krásne organizujeme. Vy vydávate aj vlastný časopis, niečo, keby ste nám mohli aj bližšie o ňom povedať, ako často vychádza, čo všetko v tom časopise nájdu obyvatelia mestskej časti. Od roku 2003, a znovu tam sme si zobrali vzor, musím pochváliť pána starostu z Barce, kde oni vydávali od roku 1990 a ukazoval mi prvé čísla klepané na stroji, rozmnožené cez kopírovací papier. Tak v roku 2003 vydávame spravodaj, štvrťročník, to znamená na každé 3 mesiace, o ktorý sa volá Krasňančan. A vydávame ho aj na kvalitnejšom papieri a to vydávame ho kvôli tomu, preto na tom kvalitnejšom, aké to viac stojí, lebo mestská časť nepíše kroniku. Obec je povinná viesť kroniku, ale ja hovorím aj tí, ktorí pomáhajú a robia, v podstate aj pán šéfredaktor, pán Bičkoš, na tomto spravodaji, že toto je naša kronika Krásnej, ktorú teraz plánujeme po tom celom období každý rok zviazať, ak urobiť to knižnú väzbu, aby keď raz prídu po nás o 50-100 rokov niektorí ďalší, tak aby sa dočítali, čo v Krásne sa dialo, lebo fakt v tomto spravodaji je od športu, kultúry, od problémov, od... A minule bola aj napríklad kritický list jednej písateľky. To znamená, snažíme sa tam dať všetko a čo najobjektívnejšie. Je čítaný tento časopis? Ako ho dodávate, ako ho distribuujete? Distribujeme to tak, že z začiatku ho distribuovali poslanci, ktorí mali rozdelené ulice. Teraz musím povedať, že zo 7 poslancov len 2 sú takí aktivnejší, ktorí osobne donesú, dajú do schránky obyvateľom a zvyšok musíme zabezpečovať cez jednu pani, ktorá samozrejme má čas a pochodí a už pozná celú Krásnu. A musím povedať, že obyvatelia už keď vidia, že už sa blíži ten termín, a väčšinou je to buď Veľká noc, buď júl, keď máme Deň krásny, alebo Vianoce, že ešte nemajú, susedia majú, tak sa pýtajú poslancov a tých, kde ja mám svoje noviny. Takže áno, čakajú na tie noviny. A zatiaľ, čo aj sme robili anketu a prieskum, ako vnímajú informovanie o problémoch, o tom, čo sa deje v Krásnej, cez Krasňančan, cez web, Krasňančan bol na prvom mieste. Čiže je to veľmi efektívny spôsob šírenia informácií. No, pán starosta, pozvíme ešte našich televíznych divákov na nejakú najbližšiu akciu. Tú, ktorú máte dnes, už naši televízni diváci nestihnú, keďže nejdeme naživo. Čiže čo v najbližšom období ešte čaká Krásnu, taká väčšia udalosť, kde by sa oplatilo prísť? Takže, keď to dnes nestihnú, tak vo februári chystáme 2 akcie. Prvá akcia bude 18. februára. Áno, dobre hovorím. Bude to komorný koncert FK Orchestra Mládeže v Krásnej, v reštaurácii Rubín na tému 100 rokov od vzniku Československej republiky, lebo okrem toho, že Krásna má pekné výročie, tak máme aj 100 výročie od založenia prvej Československej republiky, takže bude to zaujímavý koncert určite. A druhú akciu, ktorá bude 17. deň predtým, bude klasická siplacká zabíjačka s ochutnávkou klasických našich domácich špecialít. A tuto budeme organizovať a spolupráci s Bystrom Včielka na Opatskej ulici. Takže odporúčam v februári minimálne tieto 2 akcie. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvánku a za to, že ste predstavili krásne aj túto mestskú časť.
Vážení televízni diváci, v dnešnom štúdiu sme mali vzácneho hostia a tým bol starosta mestskej časti Košice Krásna, pán doktor Marek Kažimír. Tešíme sa, dovidenia. Dobre, ďakujem pekne, dovidenia.